Natri s Freďom. Hejteri tu budú vždy. Nikdy si neberte kritiku od niekoho, ku komu by ste si nikdy nešli poradu. To je aj jedna z vecí, prečo mnohí z nás ani len nezačnú niečo robiť, alebo si jednoducho nejdu po tie svoje ciele. Nejdu si za tým, čo chcú, alebo po to, čo chcú v živote, ale prispôsobia sa okoliu. Tu máme veľa blokov, prekážok, či už z detstva, alebo počas toho, ako sme rastli, ako sme sa nejakým spôsobom vyvíjali. A my by sme práve, že nemali dať na tieto obmedzujúce presvedčenia. Keď niečo jednoducho chceme robiť, skôr či neskôr, tí hejteri prídu. Vždy, keď sa posuniete, a možno aj vo vašom okolí, asi tam nevždy budú len ľudia, ktorí sú pre vás možno na celý život. Niekto je náš priateľ a niekto nám jednoducho dá nejakú životnú skúsenosť. Niekoho máme na celý život, niekoho máme na rok, niekoho máme na 5 rokov, niekoho na 20 rokov v našom živote. A práve pri tom, ako sa budete vyvíjať, ako pôjdete po to, čo chcete dosiahnuť, tak tam sa vám taktiež budú ukazovať tí ľudia aj vo vašom blízkom i ďalekom okolí. A vy sami si musíte zodpovedať na otázku, je tento človek osobou, ktorú chcem mať v mojom živote aj naďalej? Alebo jednoducho, toto je bod, kedy si poviem, že stačilo. A chcem sa obklopiť inými ľuďmi, ktorí ma budú naozaj podporovať, ktorí mi pomôžu dosiahnuť to, čo chcem. Alebo minimálne mi aspoň nebudú nadávať pre to, čo chcem robiť, alebo ma nebudú sa snažiť zosmiešňovať, alebo čokoľvek iné. A samozrejme, druhá vec, musíte sa trošku nastaviť aj tak flegmaticky. Nebrať si veci osobne od tých druhých ľudí. Bo asi vždy tu bude niekto, komu bude niečo vadiť, keď sa budete snažiť niečo dokázať alebo dosiahnuť. Ale to není váš problém. To je problém tých ľudí. Ak možno sa snažíte popasovať s takýmito prekážkami v živote a neviete ako na to, tak dajte určite follow pre viac tipov. Pridajte sa do facebookovej skupiny Život podľa mojich predstav.sk a taktiež choďte na web frederiksmikal.sk/online-konzultácia. Vyplňte prihlášku, môžete získať 30 minút môjho času a taktiež linky sú vždy v popise týchto videí, ktoré pridávam. Dajte follow, vidíme sa opäť zajtra v ďalšom videu.